území Michaloviec v minulosti ležala slovanská osada a neskôr sa tu vyvinula dedina, ktorá v podstate plynulo existuje až do dnes, samozrejme dnes už je to mesto. Či Michalovce založil nejaký zemepán Michal, alebo jej ich názov pochádza od zasvetenia kostola, do dnešných dní je ešte presne vyjasnené. V súvislosti s Michalovcami my veľmi radi používame aj slovné spojenie srdce zem plyna. Máme na to dôvody, jednak tie, že Michalovce sú takým, majú dobrú polohu, sú uprostred zem plyna, ale najmä tým, že vnímame naše mesto ako ozajstnú metropolu zem plyna, pretože sme strediskom či vzdelávania, strediskom kultúry, strediskom obchodu a v poslednom čase strediskom zdravotníctva. Deti spievajú radi a my sme tiež radi, ak poslucháčom sa to páči. Takže je to také umocnenie tej radosti. Házanárky Michaloviec sa stali 11-krát majstrami Slovenska. Niekoľkokrát vyhrali aj Československú súťaž. Ja len verím, že aj tento rok potvrdíme našu suverenitu a získame ďalší titul. Michalovce sa mi páči. Som tu 9. rok momentálne. Mám rád mesto, obľúbil som si klub, čiže som tu rád. Chcem sa povedať, že v Michalovciach sme našli veľmi dobré podmienky na prácu. Myslím, že nielen my ako hráči, funkcionári alebo realizačný tým, ale ja si myslím, že aj diváci si môžu prizná svoje. Čo sa týka športovej infraštruktúry v meste Michalovce, máme tu momentálne najaktuálnejšie zrekonštruovaný zimný štadión. Ďalej tu máme futbalový štadión, najmodernejšiu halu, nie len v rámci mesta Michalovce, ale aj v rámci Slovenska, Slovenskej republiky, kde hráva Juventa. Super Zemplín pôsobí 61 rokov v Michalovciach. Ja som v tomto súbore 58 rokov a som umeleckým šéfom a choreografom. Myslím, že folklórny súbor Zemplín sa zapísal do povedomia všetkých občanov, Michalovčanov, ale nielen Michalovčanov, ale všetkých Zemplínčanov, že reprezentujeme v prvom rade región, a samozrejme mesto, a potom celé Slovensko. Lebo prešli sme 27 štátov do posia, prakticky všetky kontinenty okrem Austrálie. Keďže v našom meste nadštandardne postarané o ľudí v seniorskom veku. Keďže je výborne postarané o mladých ľudí, ktorí tu majú dostatok príležitosti na sebarealizáciu. Keďže sa staráme aj o mnoho iných vecí, ktoré pre život potrebných. Verím, že Michalovce sú dobrým príbehom a že všetci, ktorí tu žijú i tí, ktorí sem zavítajú, to takto vnímajú. A želám tomu Zemplínu a tak ďalej, a tomuto regiónu a tej ďalšej generácii, aby sa im to darilo, aby nikdy nezabudli, že najkrajšie je to, čo majú vlastné, čo majú to najkrajšie, lebo náš folklór je zlato, ktoré môžeme vyvážať plnými
hrstiami.